Práve tu vznikla tradícia Úsmevu ako dar. Bol to prvý benefičný koncert na Slovensku i v strednej Európe vôbec. Každoročne na ňom účinkovali najznámejší umelci vtedajšej populárnej scény, ale aj veľa významných osobností, ktoré neváhali prísť potešiť deti bez rodín. Koncert bol prvou iskrou. Nezhasla, naopak. Podnetila dlhodobú a systematickú pomoc deťom. Z myšlienky započatej pred 30 rokmi vyrástla spoločnosť Úsmev ako dar, ktorá sa dodnes stará o potreby detí z domovou a ich rodiny, či už vlastné, alebo náhradné.